Na zasadnutie žiarskych poslancov prišiel s informáciami poslanec Národnej rady Igor Kašper. Ako na začiatku stretnutia poslanec Národnej rady za stranu Sme rodina Igor Kašper povedal, z Banskej Bystrice prišiel do Žiaru aj preto, že náš región nemá v Národnej rade žiadneho svojho zástupcu a tak sa rozhodol prísť s informáciami, ktoré sú podľa neho dôležité. Išlo najmä o bezúročné úvery, ktoré štát ponúka samosprávam, aby sa mohli ľahšie vysporiadať s výpadkom podielových daní, o ktoré prišli mesta a obce kvôli koronavírusu, pričom celkovo ide o sumu viac ako 120 miliónov. Konkrétne Žiar počíta s výpadkom daní vo výške okolo 414 tisíc. A presne o takúto sumu môže požiadať ministerstvo financií v rámci návratnej pôžičky. Čo sa týka návratnej finančnej výpomoci od vlády, každá obec, každé mesto má tu samozrejme čiastku inú, každý ten výpadok podielových daní je iný. U vás to činí približne cez 400 tisíc, ak si dobre pamätám, nejakých 414 250 eur, ktoré viete čerpať. A ja vám poviem samozrejme výhody, nevýhody a uvidíte vy, či už nezávod na ďalších zastupiteľstvách, či k tomu dojdete alebo nie. Najlepšia výhoda určite v tom je to, že tam je 0% úrok, to znamená, že pri akékoľvek inflácii sú to najlacnejšie peniaze, aké môžu byť. Ten účel využite aj naozaj široký, môžete to využiť na bežné výdavky a dokonca v niektorých prípadoch aj na iné. Banskobystrická župa to využila na dopravu, chce využiť. My to budeme využívať pravdepodobne na verejné osvetlenie a mnohé iné časti výpadkov, ktoré ste určite zažili aj vy v meste. Dôležitá vec je tam, že tam je odklad na 3 roky, to znamená, že splácanie v roku 2024 až 2027. To znamená, že sa vás to v týchto najbližších rokoch nejakým spôsobom nedotkne. A keďže ani úrok nebudete platiť žiadny, keď budete aj vyčerpať úver. Vyčerpať úver musíte do konca roka a schválenie je podmienené do 31.10.2020, čiže už máte na to ako keby len posledný mesiac, september, október. A nie len vy, ale aj vaše okolité obce. Ja som si dovolil aj vám, aj vašim predstaviteľom, aj vo všetkých vašich ostatných obciach v okrese Žiar nad Hronom poslať také základné informácie, celú mustru v prípade nejakých otázok, takže ak budete mať aj vy k tomu potom nejaké otázky, tak som pripravený zareagovať. Ale čo je úplne najdôležitejšie pri tejto návratnej finančnej výpomoci je to, že je veľmi reálne, že sa preklasifikuje na nenávratnú. To znamená, že dovolím si povedať, by bola veľká škoda to nevyužiť. Rozprával som nedávno aj s pánom ministrom Hegerom na túto tému. Takže dokonca súčasťou zmluvy je aj to, že sa môže zmeniť na nenávratnú. Samozrejme, to závisí od nejakých faktorov, ale myslím si, že to percento je výrazne cez 50%, že by sa tak mohlo udiať. Má to samozrejme aj svoju nevýhodu, a to hlavne vaši ekonómovi a prednostami s tým a ostatní určite budú vedieť, že sa vám táto suma zaráta do svojho dlhu a k podielu bežným výdavkom predchádzajúceho roka nemôžete presiahnuť tú hranicu 60%, ale myslím, že vy ste na tom tak, že sa vás to nedotkne a že by ste boli úplne v pohode a tie zákonné podmienky dlhu by ste bez problémov splnili. Žiarská radnica zatiaľ o návratnej pôžičke od štátu neuvažuje. Schodok na podielových daniach rieši tým, že jednoducho povedané šetrí a obmedzila napríklad plánované veľké rekonštrukcie komunikácií či iné bežné výdavky. Poslanec Igor Kašper tiež ponúkol svoju pomoc pri komunikácii medzi našou samosprávou a Národnou radou či vládou Slovenskej republiky.